Posledný ostravský zápas tohtoročných majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji a štvrťfinálové derby medzi Fínskom a Švédskom. Duel nám práve odštartoval. Vítajte pri jeho sledovaní. Bundestrema odblokoval Rikola za brankou. Oblúčik hľadajúci Jaksu. Ten sa dostal ku zakončeniu. Hoci v páde, ale preveril reflex Filipa Gustafsona. Veľký oblúčik a Juhaj Jáska išiel pôrazne za tým pukom. Viktor Hedman si ho nevedel skrotiť. Príležitosť, ktorá bola síce... Má tam čerstvých hráčov. Javka Oliomatu ukoristená švédskymi hráčmi. Lundeström pred brankárom Larmim. Na dlhú hokejku, ale nedočiahol a nestiahol puk pod svoju kontrolu. Znova 25 sekúnd na zadnom mantineli, množstvo súbojov. A navyše teraz obrovská príležitosť Larmy, ale zneškodnil z bezprostrednej blízkosti Andreho Burakovského. A do toho tutovka pre Burakovského. Tam sa nechali dvaja fínski hráči vytiahnuť mantinelu a veľmi pekná prihrávka na Burakovského, ktorý to skúšal na lapačkovú stranu na bližšiu žrtvu. Raimondová prihrávka na Lundestrema. Dalin. Dalinová odvážna kľúčka napriek tomu, že bol posledným hráčom a strieľa gól, po ktorom Švédsko vyhráva 1-0. Ktorý si prevzal puk v tom svojom mieste pri modrej čiare, naznačil strelu, urobil kľúčku, vylepšil si pozíciu. A pomedzi betóny približuje Švédov k semifinále. Jedna z draftových jednotiek na tomto svetovom šampionáte ukázala svoju výnimočnosť. Dalin krásne zvládol súboj s Pakarinenom a prekvapil aj brankára Larmyho. Oliar by si včas všimol Frödena, stihol rozohrať. Opäť ďalšia príležitosť, tentoraz to bol pohotový strelecký pokus ku bližšej žrtke, kam sa to snažil. Tu Oliver Kapanen, prihrávka na Puliu Jarviho do gólovky a z tohto pohľadu ťažko povedať, či len Gustafssonov betón alebo aj niekoho z hráčov. Pán Kempe. Valtteri Puustinen. Neskovo zavezené do útočného pásma. Rýchla súhra. Gustafsson v podstate natlačený do svojej bránky. Ale puk bol mimo nej. Puustinen. Tentoraz to nemal na okamžitú strelu a tak sa rozhodol prihrať pred bránku, kde prichádza gólový teč. Fíni vyrovnávajú na 1-1. Bol to zrejme Hannes Björninen. Björninen mužom, ktorý zaznamenáva gól vyrovnávajúci, ktorý nás priblížil k extra tajmu. Olimata ešte počkal za bránkou. Nešiel do ničoho riskantného, čo by mohlo viesť ku strate puku pred vlastnou bránkou. Nepravdepodobné, ale ak by gól nepadol, tak pokračujeme samostatnými nájazdami. Rozbehlo sa nám teda štvrťfinálové predĺženie vo švédsko-fínskom derby. Rasmus Dahlin po práci Erikssona Ekana v hadzovaní. Tečovaný puk tesne pred bránkou a Švédsko vyhráva tento súboj a postupuje medzi najlepšiu štvoricu svetového šampionátu. Celú tú svoju presilovku boli v útočnom pásme, vždy sa dostali po vhadzovaní k tomu, aby mohli byť pri puku. A Eriksson Ek veľmi pekne tečoval tento strelecký pokus od modrej čiary Viktora Hedmana. Individuálne štatistiky po jednotlivých tretinách nám ukazovali aj veľkú prevahu Švédov na buli. No a Eriksson Ek práve veľmi spoľahlivo získaval tie vhadzovania pre Švédov, tak aby ten tlak mohol pokračovať a sám to zakončil aj gólom. Ale tu bolo vidieť ten rozdiel oproti tej prvej časti presilovej hry, kedy väčšinou išli Švédi do strely z prvej, do toho streleckého pokusu prudkého. Tu Viktor Hedman vidie...